Tak pán tréner, šialený zápas, ale s lepším koncom pre vás. Gratulujeme k víťazstvu. Ako hodnotíte tento duel? Tak duel hodnotím v podstate pozitívne, keďže sme nakoniec vyhrali a bereme tie 3 body, ktoré nám trebali na to, aby sme sa udržali na 4. mieste. Keďže sme zhaňali ešte rýchlo informácie po inkasovanom gole, ako je na tom Žilina, aby sme išli do 6-5, čo nám nakoniec vyšlo, za čo som bol veľmi rád. A teraz už je len čas sústrediť sa na play-off, nechať všetko za nami, čo bolo celú základnú časť a sústrediť sa na to. Asi viem, s kým pôjdeme do play-off a urobiť tú robotu, pre ktorú sme makali celý rok. A celkovo základná časť, ktorá skončila týmto kolom, ako ju hodnotíte na jej konci? Myslím si, že až na možno nejakých chvíľkové výpadky sme vlastne odohrali všetky zápasy celkom dobre. Škoda, že s tou top 3 sme v podstate neodohrali ani jeden zápas, kde by sme nejako plnohodnotne bodovali a to sme sa snažili teraz zlepšiť na to, aby sme sa vlastne na to play-off pripravili. A neberiem nič iné ako minimálne to semifinále, kde by sme chceli určite niečo ešte ukázať, čo je v nás a myslím si, že minulý rok už sme to mali našľapnuté, aby sme tam mohli uhrať to finále, takže dúfam, že tento rok sa nám to podarí.